V sobotu podvečer 27. októbra pripravilo mesto Brezová pod Bradlom na mohyle Milana Rastislava Štefánika spomienkové podujatie pri príležitosti vzniku Československej republiky. Milou tradíciou sa stalo, že zapalujeme tu oheň slobody alebo vatru nielen teda v predvečer tragickej Štefánikovej smrti, ale v predvečer vzniku prvého štátu, samostatného demokratického štátu Čechov a Slovákov, čiže 27. októbra. Zajtra máme 106. výročie vzniku Československa. My teda, ako som povedal aj pri hovore, kopaničiari, hrdí kopaničiari sa hlásime k vzniku Československa aj neskôr po vzniku samostatnej Slovenskej republiky a takto vlastne vzdávame hold nášmu generálovi Štefánikovi, ktorý bol samozrejme z nášho kraja a my sa k Československu hlásime. Spolu s primátorom Brezovej sa prítomným prihovoril veľvyslanec Českej republiky na Slovensku Rudolf Jindrák. Zítra si připomínáme 106. výročí vzniku Československa 28. října 1918, takže Milan Rastislav Štefánik samozřejmě byl integrální součástí celého toho procesu vzniku společného státu Čechů a Slováku a pro mě Bradlo je vždycky velmi symbolické místo, jsem tady po několikáté a myslím si, že je dobře, že my Češi sem jezdíme připomínat právě památku Milana Rastislava Štefánika, že bez něj by Československo nevzniklo. Podľa českého veľvyslanca je medzi oboma národmi stále cítiť priateľské vzťahy. Já bych asi oddělil dvě věci, právě ano, tu vstřícnost a vroucnost těch vztahů mezi lidmi a já jsem říkal panu primátorovi před chvilkou, jsem poslouchal ty hymny, že maminka byla z Kežmarku, táta od Tábora, takže já vždycky mám trošku problém i trošku s identitou, ale je to prostě život, já myslím, že mezi obyčejnými lidmi a mezi námi obyčejnými lidmi ty vztahy fungují bezvadně, že ty vlády občas se na sebe mračí, to je asi taky součást nějaké té politiky, ale nemůže se stát to, že by nás rozdělili. Historické hledisko zapaluje Vatier nám priblížil miestny historik Matúš Valihora. Táto spomienka má dlhú tradíciu, pretože už tvorca mohyly architekt Dušan Jurkovič v štyroch rohoch mohyly pripravil ohniska, na ktorých sa vždy vo významné výročia zapalovali ohne. Zapalovali sa tu ohne nie len v predvečer výročia tragickej smrti generála Štefánika, ale práve aj na výročie vzniku republiky. Táto tradícia bola symbolicky využitá aj v čase neslobody za druhej svetovej vojny, kedy na znak odporu k totalitnému režimu tu miestni obyvatelia zapalovali ohne práve na výročie vzniku demokratickej Československej republiky. No a sme veľmi radi, že túto tradíciu sa nám podarilo obnoviť a zapalujeme ohne na mohyle generála Štefánika nielen v predvečer jeho narodenia, ale aj v predvečer výročia vzniku Československej republiky, aj Štefánikovho diela, ktoré naše národy Čechov a Slovákov oslobodilo a prinieslo im slobodnú a demokratickú republiku.